Vítaj na konci pracovného týždňa. Dnes sa ideme uvoľniť a odmeniť sa. Ulož sa do príjemnej polohy a sleduj, ako sa tvoje telo uvoľňuje, oťažieva. Presuň svoju pozornosť do končekov prstov na nohách. Sleduj, ako sa uvoľňujú tvoje chodidlá, päty, členky, lítka, kolená, stehná, celé stehná. Vnímaš všetky svaly, vpredu, vzadu, svoju panvu, lono, okolie pupku, brucho, trup, okolie rebier, chrbát. Všetky stavce sú trošku ťažšie. Uvoľňujú sa. Uvoľňuje sa aj tvoja krčná chrbtica. Krk, sánka, jazyk. Svaly v tvári, nos, oči, uši, čelo, pokožka pod vlasmi. Tvoje telo pradie. Vo svojom okolí cítiš príjemnú vibráciu z pôžitku, ktorá ťa harmonizuje. V tvojich ústach ako by sa prelieval teplý med. Povzdychneš si s pôžitkom. Dýchaš čerstvý vzduch. Ako dýcháš, všímaš si, že tvoj dých sa pomaly prehlbuje. Začínaš dýchať do všetkých častí svojho trupu. Nadvihujú sa nielen na brucho, hrudník, ale aj strany. Aj chrbát tlačí jemne do podložky. Tvoj trup je sud, pripravený naplniť sa vzduchom. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Tvoj dých ostáva prehlbený.
Vnímaš svetlo na svojich očiach a teplo, príjemné teplo, ako v dovolenkovej destinácii. A sladučký, ale nie vtieravý, tak akurát príjemne sladký závan vo vzduchu. Nachádzaš sa v meste. Je to mesto ako z tej najlepšej budúcnosti. Vzduch je svieži, ako v lese. A naozaj, v tvojom okolí sa nachádza množstvo krásnych kvitnúcich rastlín. Všade prevládajú odtiene zelenej a ružovej. V takmer oslepujúcom svetle jasnej oblohy. Všade okolo teba je zeleň, stromy, popínavé rastliny, kvitnúce kvety a voda. Vidíš potôčiky, jazierka a jazerá. Vidíš mosty, ktoré sú obrastené popínavými rastlinami. Vidíš aj budovy. Sú zo zvláštneho materiálu, ktorý nepoznáš. Keď sa pozrieš bližšie, ako by dýchali. V ich útrobách aj na povrchu sú rastliny, ktoré tieto budovy držia a čistia. Na ulici vidíš lampy, ktoré sú obrastené kvetmi. Kvitnú na ružovo. Všetky zásahy človeka, budovy, lampy, mosty, obopnuté rastlinami, doplňa meď, ktorá sa leskne na slnku. Všade je mäkké ticho. Ľudia sa presúvajú pešo alebo na bicykli či korčuliach. V tomto meste nie je veľa ľudí. Je tu veľmi pokojne. Ako na poludnie na dedine. Aj keď vidíš, že toto je pomerne veľké mesto, nič tu nebzučí, nič nehučí, kráčaš si. Všetká energia v tomto meste sa vyrába z obnoviteľných zdrojov. Technológiami, ktoré ešte nepoznáš. Cítiš, že mesto je v harmónii. Ľudia tu sú v bezpečí. Aj ty sa cítiš v bezpečí. Mesto husto pokrývajú parky so skleníkmi, ktorých konštrukciu doplňa meď. Všetko okolo teba je slnečné, svetlé, zeleno-ružové. Cítiš sa slobodne a nezávisle. Mesto ako zábavný park čaká len na teba, ako by ti patrilo. Vieš, že dnes si ideš dopriať čas pre seba. Máš pôžitok z toho, čo vidíš, že dýcháš čerstvý vzduch. Tešíš sa z toho, že máš čas využiť tento deň v tomto meste pre seba a doplniť energiu.
Je koniec pracovného týždňa. Je to predsa čas na voľnosť, na odmenu za dosiahnutú prácu, na naozajstné dokončenie. Rozhodneš sa vojsť do parku. Víta ťa klenba, oblúk ruží. Keď vojdeš, zbadáš krásne lavičky. Cez stromy presvitá svetlo. Kráčaš utešeným chodníčkom až do jadra tohto parku, v ktorom sa nachádza fascinujúci futuristický skleník, obrastený popínavými rastlinami. Aj jeho konštrukciu doplňa mäď. Pekne sa ligoce na slnku. Keď vstúpiš do členitého interiéru, cítiš, že tam je oveľa teplejšie, ale je to stále príjemné teplo. Je to príjemné, ako sa uvoľňuješ. Vidíš rôzne exotické rastliny. Vnímaš všetky maličkosti, ktoré si bežne nevšimneš, keď nemáš čas. Dnes si všímaš sladkú vôňu zložitých kvetov, sladkastý čerstvý vzduch, ktorý chutí dýchať. S pôžitkom sa nadýchneš a vydýchneš. Vnímaš zamatovú textúru lupeňov. Počuješ, ako žblnkoce voda z malej fontánky, v ktorej sú krásne ružovkasté lekná a rôzne iné vodné rastliny. Sleduješ, ako z kvetu na kvet prelietávajú motýle, vážky. Otočíš sa za ich bzukotom. Táto krása je pre teba inšpiratívna. Aj ty chceš priložiť ruku k tomuto dielu. Chceš byť súčasťou vyspelej spoločnosti. A vlastne aj si. Týchto uplynulých 5 dní sa to odrazilo na tvojej práci. Aké je tvoje poslanie v utopickom meste? Čím prispievaš do spoločnosti? Čo ťa tu baví? Aká je tvoja práca, v ktorej sa každý deň hráš? Aj tak cítiš radosť, že máš na chvíľu úplný oddych. Po prechádzke sa rozhodneš pre ešte väčší relax. Vyjdeš z ligotajúceho sa skleníka a kráčaš ďalej parkom. Až zavítaš k ružovkastej budove. Vyzerá, ako by bola vyrobená z bublín. Zvláštna architektúra. Otvoríš smaragdové dvere. Vojdeš do kúpeľov. Vnútri to vyzerá oveľa väčšie ako zvonku.
ako keby bola budova celá presklená. Do jej vnútra vchádza svetlo zo slnka. Rozlieva sa po jej opálových stenách. Na recepcii sú vodopády, padajúce z vysokých stropov. Samozrejme popínavé rastliny, ale aj palmy. Pri vstupe dostaneš osušku a postupuješ ďalej po dlhej recepcii rovno po mäkkom koberci. Tvoje nohy sú bosé. Prejdeš stredom, kde je osviežujúca fontána. Obídeš ju, až sa dostaneš do miestnosti, kde sú malé oddelené vane. Vonia tu nádherne. Máš tu súkromie. Vyzlečieš sa a ponoríš svoje telo do teplej bublinkovej vody s penou na povrchu. Toto je ďalší rozmer tepla. Keď ťa voda zohriata slnkom obalí. Cítiš, ako sa tvoje telo rozpúšťa, ale príjemne. Vieš, že toto ťa v konečnom dôsledku nabije energiou. Relaxuješ. Je ti príjemne teplúčko. Tvoje telo sa harmonizuje. Kúpeľ, voda, pena odoberajú všetku ťažobu, všetku nečistotu, ktorá sa nazbierala počas týždňa. Príjemne ťa obaľujú. Na pokožke cítiš hebkú penu, teplú vodu. Aj tu počuješ príjemné zvuky. Tlmený biely šum, ako žblnkoce voda. Ku každému kúpeľu sa tu dostáva aj malý zákusok a nápoj. Zahryzneš sa do svojho zákusku. Je to perfektné. Je sladký, čokoládový, lekvárový, orieškový alebo slaný, syrový, zeleninový. Čo majú tvoje chuťové bunky rady? Napiješ sa. Je tento nápoj teplý, studený, horký, sladký? Je to čaj, káva, koktejl? Je to presne to, na čo máš chuť. Ako sa uvoľňuješ, všímaš si doteraz nepovšimnuté malé boliestky, ktoré si tvoje telo nazhromaždilo počas týždňa. Kde ich ešte cítiš? V nohách, rukách, chrbtici, očiach. Keď nájdeš boliestku, tlak, zaseknutie, tento kúpeľ ich odstráni. Bublinky ich rozmasírujú. Je príjemné, keď sa vodný tlak dotkne tvojich svalov, na lítkach,
na stehnách. Pomasíruje ti celý chrbát. Chrbticu od krížov až po krčné stavce, aj tricepsy, dlane, aj zátylok. Aká je príjemne šteklivá masáž okolo vlasov. Tvoje telo sa uvoľňuje ešte viac. Zhlboka dýchaš. Cítiš, ako sa uzdravuješ. Jedlo a nápoj v tvojom trakte napravujú tvoj tráviaci systém. Cítiš sa celkom ľahko. Vieš, že toto je pre teba dobré. Tvoj žalúdok je zdravý. Tvoje črevá sú zdravé. Dýchaš vlhký, voňavý vzduch. Aj tvoje pľúca sú zdravé. Tvoje srdce je zdravé. Tvoje močové cesty sú zdravé. Tvoje pohlavné orgány sú zdravé. Tvoje žľazy sú zdravé. Tvoje zuby sú zdravé. Tvoje oči sú zdravé. Kúpeľ ti dáva aj nadstavbu. Cítiš, ako sa tvoja pokožka spevňuje. Svaly rysujú. Pleť sa vyhladzuje, čistí. Získava krásnu sviežosť, plnosť a žiary. Tvoje vlasy v tejto vode hustnú, stávajú sa hebkými, objemnejšími, lesklými. Cítiš sa uvoľnene, ale aj, že tvoje telo je plné sily. Vnímaš, že si v harmónii. Harmónia je v tebe, aj okolo teba. Vyživuje sa nielen telo, ale aj vzťah teba k tebe. Cítiš radosť, že žiješ, že môžeš byť tu. Cítiš jednotu so svojimi všetkými časťami. Ako sa vyživuje tvoj vzťah k sebe? Napadne ti, že tento týždeň tvoja myseľ alebo tvoje telo v sebe možno niečo zadržiavali. Okrem bolesti fyzickej, teraz vychádza aj pocit. Čo tvoja myseľ alebo telo zadržiavali? Keď si to uvedomíš alebo pomenuješ, pustíš to. Ako voda masíruje tvoje telo a odstraňuje jeho boliestky, odchádza aj táto emócia.
Keď rozmýšľaš nad tým, čo sa tento týždeň zadržiavalo, napadne ti, že možno ešte niečo podvedome zadržiavaš, čo nechceš pustiť. Čo to je? Čo veľmi, veľmi nechceš pustiť? A čo by sa stalo, keby sa to pustilo? Tieto myšlienky privítaš so súcitom. Ak to ešte potrebuješ, ponechaj si to. Vieš, že tento pracovný týždeň priniesol aj plno dobrých vecí. Za čo cítiš vďaku? Čo bolo možno brané za samozrejmosť? Keď to pomenuješ, napadne ti pomenovať aj po čom túžiš ďalej. Uvedomíš si, že keďže sa nachádzaš práve v tomto meste, tu už je to splnené. Tu sú tvoje zemské prianie a sny realitou. Ako sa cítiš, keď je to už splnené? Poďakuješ aj za to. Keď voda jemne vychladne a bublinky prestanú masírovať tvoje telo, cítiš sa obnovene, harmonizovane, omladene a skrášlene vyjdeš z kúpeľa. Osušíš sa mäkkým, voňavým uterákom, doješ a dopiješ občerstvenie a vykráčaš z kúpeľov von. Zatvoríš smaragdové dvere na bublinkovej budove a kráčaš do centra mesta. Tu sú budovy vyššie. Majú v sebe viac skla, aj medi, ale zelen neodchádza. Kráčaš a stretávaš ľudí, ktorých poznáš. Stretávaš všetkých milovaných, aj tých, ktorých tvoje oči už dlho nevideli. Koho stretávaš? Máte krásne spojenie. Smejete sa, prehodíte pár slov. Niektorí sa k tebe pripoja, niektorí idú ďalej po svojom. Cítiš, že títo ľudia ťa majú radi. Cítiš to isté k nim. Nastáva už len jediná otázka. Ako sa ideš zabávať ďalej? Chceš využiť život tohto mesta? Tancovať na svoju obľúbenú hudbu, smiať sa, spievať, rozprávať sa, utužovať vzťahy?
Alebo sa cítiš inšpirovane a chceš niečo vytvoriť? Alebo len tak ostať v tichu, prebádať ulice? Je to na tebe. Cítiš teplo. Cítiš jednotu so svojimi ľuďmi, aj so sebou. Počuješ váš a svoj smiech. Zameriaš sa naň. Až postupne precitneš v materiálnom svete. Pocítiš teplotu ovzdušia vo svojom okolí. Tvrdosť podložky, na ktorej ležíš alebo sedíš. Kde sa jej dotýka tvoje telo? Môžeš sa jemne pohnúť, revitalizovane sa natiahnuť a ako súd sa nadýchnuť a vydýchnuť. Nadýchnuť a vydýchnuť. Nadýchnuť a vydýchnuť. Dnes je dobrý piatok.